ktoré rozhodli dnešný zápas. Toto je tretia minúta, prvá presilovka Ruska a gól Ševčenka z bezprostrednej blízkosti nedal fínskemu brankárovi šancu a dal gól. Takže mohol posúdiť správne túto situáciu. Ešte raz kombinácia pred prvým gólom, takto si Ševčenko narazil puk s Verjájevom, tému vrátil a trojca hráč. Isokangas rozohral, nechcel prerušovať hru, pretože Fíni boli dobre rozostávaní a skúšajú to teraz po pravej strane. Krásna prihrávka, vyrovnané 1-1, tak to, čo Fínom nevyšlo presilovke, tak teraz zariadili v rovnovážnom stave. Krásna kombinácia. Pozrime sa ešte raz na skvelú prácu. S 12-kou to bol fínsky Moilanen. Fínsko od inkasovaného gólu. Pozrime sa ešte raz na tú dorážku. A znova vyhraté fínske buly. A je to gól! Takže Fíni využívajú presilovku práve vo chvíli, keď ruský hráč naskočil na hraciu plochu s číslom 27, kapitán Välimäki, obranca prvej formácie, prestrelil ruského brankára. Ešte som tam počul aj kovový zvuk, a to znamená, že Välimäki trafil žrdku a od ľavej žrdky smeroval puk za chrbát ruského brankára. Ankara, rovnako Fínsko, Rusko. Aj keď Kaliajev teraz išiel na striedačku. Aj náš Jan Kožiak podával dobré výkony. To je gól, ktorý inkasuje Suchačev. Zrejme ten puk bol tečovaný, alebo mal ruský brankár zakrytý výhľad. V každom prípade 24. minúte odskakujú Fíni na rozdiel dvoch gólov. Tu ešte táto situácia veľmi nebezpečne nevyzerala. Ale teraz prišla strela od modrej čiary a výbornú prácu tam urobil pred brankárom Kopanen. To je fínsky útočník s číslom 15. Uvidíme, či ten puk tečoval, alebo len clonil vo výhľade Suchačevovi. Sledujte útočníka s číslom 15, ktorý teraz tam veľmi... Á, tak bol tam teč. Zápätí chyba medzi obrancami pri rozohrávke. Lenže Fíni sa dostávajú do šance. A je z toho ďalšia žrtka. To je neuveriteľné. Pozrieme sa znova na krásnu kombináciu a zakončenie Ota Sompiho do žrtky. Rozhodcovia okamžite rozpažili. Nová chybička ruského hráča, to bol Jakovenko, ktorý neprihrával presne. A teraz korčuliarský súboj, prečísenie 2 proti 1. Lenže Rusi sa sami vytlačili z dobrej stredeckej pozície a na druhej strane skvelá práca s pukom, ktorý nám ukazuje fínsky hráč. To bol Tolvanen, ktorý nádherne individuálne prenikol. Tolvanen. Krásna stiahovačka okolo bráňaca. Ešte jedna šanca. No tak uvidíme, Rusi dostali puk do brány. Ale oznámený stav 3-1, takže zrejme to bolo už po sirene. Pozrieme sa ešte raz na ruskú kombináciu. Tí strela do siete. Zborná Ruska prehráva po 40 minútach. V zápase o tretie miesto na Memoriál Ivana Hlinku 3-1.
prvej tretine išli Rusi do vedenia Ševčenkovým gólom presilovke a teraz je tu príležitosť. Rusi využívajú aj druhú presilovku. Dve hrané presilovky a dva góly. To je 100% úspešnosť v presilovke. Nádherná prihrávka pred bránu a na dvakrát dokázal prekonať Isokangasa. Ten si poradil. Naozaj Rusi majú počas presilovky množstvo zakončení. Prakticky od začiatku presilovky hrajú a je to vyrovnané. Neuveriteľné. Znova Rusi využívajú presilovku. Strelcom gólu Popugá je tak ako v 41. minúte. Ruská presilovka je dnes obrovská zbraň. Znovu z toho istého miesta, tentokrát na prvý pokus. V 51. minúte využívajú Rusi. Fíni sa vracajú k svojej nátlakovej hre. Rasanen mal zablokovanú hokejku. Akékoľvek poľavenie v hokeji sa naozaj nevypláca. Fíni začali hrať tzv. Údržbu a teraz je tu príležitosť Rusov. 4-3 dokonalý obrat. S 24 sa presadil v samostatnom nájazde Artur Kajumov. Fíni sa nestačia čudovať, čože sa to deje v tretej tretine. Pozrieme sa ešte raz. Tu sa zdalo, že sa Fíni ubránia, ale Kajumov spracoval ťažký puk, potom prišla sekera. Ruský hráč nezakončil presne. Ešte raz krížna prihrávka a tu spravil chybu fínsky obranca. Táto sekera by bola potrestaná, lenže Kajumov trafil presne. Nabuli to skúsil Sompi, ale nebol úspešný. Teraz šanca streliť gól. Rusi netriafajú prázdnu bránu. Ešte jeden pokus, tentokrát na opačnú stranu a opäť vedľa z ruskej strany. Ale Rusi dlžia puk ďaleko od vlastnej brány. To je podstatné. Fíni sa dostali do útočného pásma. A je tu záverečný klaxon, ktorý končí zápas o tretie miesto. Rusi napokon udržali to jednogólové vedenie až do konca. A víťazia 4-3 nad Fínskom získavajú bronzové medaily. Fíni po troch víťazstvách v základnej skupine prehrali v semifinále so Švédskom a aj v zápase o tretie miesto s Ruskom. 4-3, takže nakoniec na turnaji skončili na štvrtom mieste. Rusi sú tretí. O víťazovi sa rozhodne v Českej Břeclaví, kde od 17.10 začne finálový súboj, teda o malú chvíľu. A tak Rusi dvíhajú nad hlavy pohár za tretie miesto, ktorý im odovzdal generálny sekretár Slovenského zväzu ľadového hokeja Robert Pukalovič. Rusi teda končia na turnaji na treťom mieste. Fíni odchádzajú bez medaily, bez pohára, pretože končia štvrtý na tomto ročníku turnaja memoriálu Ivana Hlinku.